Volám sa William Ruman, mám 20 rokov a teraz momentálne pracujem. Tak a nedávno som doštudoval z Halovej elektrotechnickej školy. A teda ty si tu mal aj film na festivale. Ktorý to bol a vieš nám k nemu niečo bližšie povedať? Ja som pracoval na filme In TV. Pracoval som ako scenárista, storyboardista, režisér. A aj som robil tam animáciu na konci, v titulkách, čo bola. Kebyže tak bližšie poviem k tomu, čo to malo byť, tak malo to byť niečo ako taký mix komédia a hororu. A hej, no vlastne, o dvoch hlavných postavách, Travisovi Scottovi, ako idú do takého obchodu s filmami, zoberú si jeden a teraz sa dostanú do tej telky, preto názov In TV. OK, a ako si sa dozvedel o tomto festivale? O tomto festivale som sa dozvedel od môjho učiteľa, Tomáša Uhliarika. A ja som bol aj na podcaste dokonca v škole, tak aj tam mi vlastne povedal o tomto festivale. A veľmi som rád, že som sa zúčastnil. Ktorý film sa ti najviac páčil? Bol som iba na tom jednom bloku 4, ale z toho sa mi najviac páčil, sa mi zdá, že sa volalo, že Nie pre ľudské oči, tak nejako sa to volalo. Ten sa mi začal, že najviac páčil. Naplnili sa tvoje očakávania? Povedal by som, že áno. Ako, neočakával som, že až tak, že prišiel som proste do tohto bez žiadnych nejakých predstav, hej. Prišiel som si sem proste pozrieť tie študentské filmy, hej. Trošku si aj tak zaspomína na to, že ako to bolo pre mňa, keď som ja vytváral tento môj film, že In TV. A neviem, tak potešil som sa na to, čo som videl proste. Som si zaspomínal na tie časy, keď som ja bol na Halovej, keď sme natáčali spolu. A strašne sa mi páčilo aj to jedno, čo bolo behind the scenes. Proste mi to strašne pripomínalo to, čo sme my natáčali, hej. A ako sme si my užívali, keď sme robili ten film.